Zdravím vás všetkých. No, tak zomrela Madeleine Albrightová. Ste dojatí? Lebo ja áno. Hlavne zo slov pána ministra zahraničných vecí Slovenskej republiky Korčoka, ktorý povedal, že zomrela obrankyňa demokracie. Neviem, ale podľa môjho názoru pán Korčok asi nečítal knihu Madeleine Albrightovej s názvom Fašizmus varovaní. Keby sa mu náhodou dostala do ruky, tak nech si nalistuje. Nemusí ísť hlboko, stačí strana 16 a tam je napísané, ako ona seba opisuje. V 11 rokoch som na strednej škole založila diskusný klub na medzinárodné vzťahy, takže vôbec sa nedivím, že 17-ročná dcéra prezidentky Slovenskej republiky chodí do diskusí televíznych, keď Madeleine Albrightová v 11 zakladala ten klub. Čiže pokračujem. Založila ona klub a menovala som sa jej predsedničkou. Ukážka demokracie. No. Ale skúsme si pustiť niečo k pani Albrightovej s láskavým dovolením autorov. Ak si budete chcieť vypočuť celú pesničku od Elánu, tak si nájdete skladbu A predsa sa točí. Je tam malý štiplavý odkaz, myslím si, že všetci pochopíte. No, ďalšia vec je, že tak celkom ma prekvapilo, že Slovenská republika konečne začína pretláčať mladých ľudí. Riaditeľom Piešťanskej nemocnice sa stal Miroslav Jašo, a pokiaľ je pravdou, tak vraj nemá ani atestáciu, ale má fantastické rodinné vzťahy. Je bratrancom poslanca z neexistujúcej strany Za ľudí Juraja Šeligu. Blahoželám najtransparentnejšej a najodbornejšej vládnej koalícii za celých 30 rokov, čo Slovensko je. No a myslím si, že Slovenská republika má ďalší príjm. Neviem o tom, že by nejaká iná vláda mala člena, ktorého národnosť je ukrajinská. No, pán Dostal sa stal štátnym tajomníkom Ministerstva spravodlivosti. Kliknite si na web stránku NRSR, dajte si tam poslanci a pozrite sa, že čo Dostal napísal. Má tam uvedené, že národnosť ukrajinská, blahoželám. Viete, minule mal rómsku, potom behal po parlamente so židovskou hviezdou. Ako konečne mu to vyšlo, lebo viete, pán Dostal je známy tým, že podáva trestné oznámenia na Harabína, na Kičuru, na bývalého ministra, už ani netuším, ten zoznam je strašne dlhý. Dokonca sám na seba. Ako to ma dojalo? Len by ma celkom zaujímalo, pán nový štátny tajomník, ako tie vaše trestné oznámenia dopadnú. Či aj vaša práca na ministerstve spravodlivosti bude mať takú kvalitu, ako vaše trestné oznámenia. Lebo polícia nemá čo robiť, len riešiť trestné oznámenia poslancov Národnej rady Slovenskej republiky. Super. No a to, že slovenský parlament vysmial opozíciu kvôli zdražovaniu a schôdza sa nekonala, no ja som veľmi zvedavá, čo sa bude konať, keď ľudia naozaj zistia, koľko ich stoja potraviny, a keď budú hladní oni a ich deti. Blahoželám vláde národnej katastrofy, lebo toto sme tu ešte nemali. Prajem vám všetkým krásny, príjemný deň, a pokým budete chcieť, ešte raz Elán A predsa sa točí.